Andrea Cuddington, známa slovenská spisovateľka a samozrejme aj novinárka, ktorá už má na konte 5 kníh. Toto je šiesta, tá práve v tejto chvíli vychádza. Je celkom fajn objímať Beďa, ale ja to odovzdám tebe, lebo je to predsa len tvoja knižka. Knižka Jozef Bednárik, myslím si, že je jasné, o čom tá knižka bude, ale predsa len prezrať nám trošku viac, ako vznikol vôbec nápad napísať knihu o Beďovi. Tak nápad napísať knihu o Beďovi vznikol asi ešte veľmi dávno, keď ho predpokladám viaceré vydavateľstva oslovovali na to, aby on sám o sebe písal knihu, čo on a priori odmietal, pretože vždy tvrdil, že on nechce ležať niekde v Tesku vedľa memoárov Vasila Bilaka alebo nejakú inú podobnú prúpovidku si k tomu vymyslel. A keďže teda nečakane minulý rok odišiel od nás, od všetkých, tak ten nápad bol jasný, aby sa nejakým spôsobom zmapoval život absolútneho slovenského velikána. Ty si spisovateľka, ale aj novinárka. Poznáme ťa z knižiek, ktoré sú v podstate beletria, ale toto je knižka rozhovorov, dá sa povedať, mapujúca život Beďu z pohľadu ľudí, ktorí sa s ním stretli. Takže čo v tej knižke presne nájdeme? Nie je to vôbec knižka rozhovorov. Rozhovory boli môjim zdrojom informácií. Ano. Je to normálne napísané ako story, ako jeho životopisný príbeh, ktorý sa začína naozaj, on sa začína ešte predtým, ako sa Beďo narodil, keď sa jeho rodičia zoznámili v Slovenskom národnom povstaní. Takže mapuje jeho život od malinkého malinka, ako vyrastal v Zelenči, v malebnej západoslovenskej dedinke, potom ako išiel na strednú školu, aký bol na vysokú školu, aký bol vojna, prvé začiatky herecké, divadelné, cestovanie, jeho gurmánske excesy, jeho ľudské excesy. Myslím si, že Beďo bol v prvom rade proste človek extrémov. U neho nič nebolo farebné, proste u neho bolo všetko, buď biele, alebo čierne. A o tom tá kniha je. No, hovorili sme o tom, že si použila veľa, veľa rozhovorov na to, aby tá knižka vznikla, aby si vlastne vymodelovala Beďa takého, aký v skutočnosti bol. Tak čo všetko ťa to stálo, koľko to trvalo a s kým všetkým si sa musela stretnúť, pretože to je obrovské kvantum ľudí. Tak najprv som sa ako veľmi tešila, potom som sa veľmi zlakla. A trvalo to celé takmer rok a stretla som sa skoro s každým. Stretla som sa s jeho rodinou, s jeho najbližšími, s jeho súrodencami, s jeho učiteľkami zo základných škôl, spolužiakmi, či zo šupky, z VŠMU, so všetkými hviezdami českého a slovenského divadelného neba. Dokopy som urobila 76 rozhovorov. Urobila som si 1200 strán výstrižkov z rôznych divadelných ústavov. Takže bolo to také kvantum, ale naozaj on bol človek nesmierne aktívny a má za sebou proste neuveriteľne bohatú pracovnú, ale aj súkromnú kariéru, takže bolo o čom písať. No, to verím, takže ja sa na túto knižku osobne nesmierne teším, verím, že aj vy, pretože Beďo skutočne bol človek, ktorý ovplyvnil nielen našu slovenskú, ale aj českú divadelnú scénu a kultúru a umenie vôbec. Takže želám, aby sa knižke darilo, verím, že si nájde cestu k vám, mnohým z vás. Andrejka, ďakujem pekne a tešíme sa na niečo ďalšie. Ďakujem aj ja.